stále väčšie chute. Zachvatuje predanie. Na hotel prišiel chlap s tak veľkým vtákom. Super! Neviem, no, urazili by si sa. Aj výkriky a tak som počula, to bolo úplne hrozné. A potom, čo tam niekto spadol. Krásny deň, vítam vás pri dnešnom videu, ktoré bude trošku iné, pretože sme aj na dovolenke na Madeire. Sme v meste Funchal, dúfam, že sa to takto číta. A vravala som si, že by som vám mohla natočiť video o tom, čo som celý týždeň jedla, pretože máme vlastne polopenziu. Zároveň sa veľmi teším, lebo je to jedna z prvých dovoleniek, na ktorej sme, kde sa naozaj cítim úplne na 100% v pohode so jedlom a mojimi emóciami, takže nielenže netrpím už dlhodobo na zachvatové prejedanie, ale naozaj už vôbec netrpím ani na emocionálne prejedanie a ja sa z toho veľmi teším, lebo boli dovolenky, kedy sa to proste zvrtlo a ani tak moc som si to ako psychicky nevyčítala, ale fyzicky som cítila napríklad, že som unavená, mala som tu sugar coma a nič sa mi nechcelo a ja sama sa teším, že ako to tu bude vyzerať a ako si to tu užijeme. A mala by to byť teda taká aktívnejšia dovolenka, pretože tu na Madeire je strašne veľa turistík a strašne veľa vecí, čo tu môžete objavovať, takže ja sama sa hrozne teším a všetko vám to tu ukážem. Takže vítajte pri dnešnom videu. Je taká menšia vsúka, že jak sme išli na tú Madeiru, tak sme boli extrémne vystresovaní z lietania a pristávania na Madeire. Ten, kto o tom počul, tak vie. A my ako s Ondrom, čo sa fakt bojíme lietať, tak sme boli hrozne vyschyzovaní. Ja som nejak tak ako zabudla tie prvé dni vôbec komentovať a rozprávať, čo sa deje. A chýba mi to v tých videách. Ja vám pekne spätne okomentujem všetky dôležité veci, ktoré som vám zabudla povedať. A tu už sme na Madeire a keďže sme celý deň boli ešte unavení z cesty, prvý deň sme sa rozhodli len preskúmať okolie. Ochutnali sme novú kombuču, pretože takú u nás nemajú, tak som bola hrozne zvedavá, akože nebola moc dobrá, ale aj tak to bolo fajn. Fun fact. Toto je Ronaldov dom. Boli sme z toho úplne v šoku, dvakrát sme si to pozerali, či to je naozaj on, pretože nebol nejak ako ohradený alebo tak, ale že vraj tam žije jeho mamina, pretože Madeira je malá a že vraj ju tam všetci rešpektujú a chodí bežne do supermarketu a tak a každý proste o nej vie, že tam býva, ale nikto ju neotravuje, takže to sme z toho boli úplne v šoku. Ja si idem zacvičiť. Idem si dať teraz kardiko. Akože je to tu mega krásne. My sme reálne tento hotel kúpili cez cestovku, cez Čedok za 17 000 a bolo tam v cene úplne všetko. Polopenzia a úplne nádherné to tu je. A teď idem do večeru. Ideme jesť? Tak ideme jesť. Dneska ideme na hike a je ďalší deň. Dneska je štvrtok, tuším. A bývame na 10. poschodí. A je tu jedna výťah, takže idem po schodoch. A dneska nás čaká hike, takže ideme na raňajky a ideme na to. A pod týmito palacinkami je džemík. My si povedali, že keď sme zdraví a mladí, tak môžeme chodiť po schodoch. Zvládli sme to, že? Tak a my už sme ready, ideme teraz na trek. Malo by to byť tak 17 km možno, uvidíme. Takže sa hrozne teším a
No som zvedavá, pretože som počula, že to niekedy býva také, že tam je aj akože dážď a vodopád a všetko je to také nevyspytateľné, takže som zvedavá, máme aj nepremokavú vodu, máme pršie plášte, takže ideme na to, ešte skočím do potravín a ideme si požičať auto. Dneska vlastne ideme prvýkrát autom požičaným po Madeire a potom, čo som tu videla tie cesty, tak som rada, že to nemusím šoferovať ja a že to prevezme celé Ondra. Idem teraz do supermarketu a idem nakúpiť potraviny. Tým, že tu máme polopenziu, tak obedy si vždy riešime nejak sami. A je to vlastne lepšie, lebo keď si na all inclusive, tak vám je ľúto proste neprísť na ten obed na hotel, aspoň my to tak máme, takže my sme doteraz chodili vždy na all inclusive, ale teraz sme prvýkrát s Ondrom, čo máme takto dovolenku, že na polopenziu a je to úplne super. Takže ja idem teraz do potravín a tu máme hneď pri hoteli a idem zobrať nejaké, ja neviem, asi toasty alebo niečo proste, niečo, čo si môžeme zobrať na ten hike. A počasie to je úplne krásne, máme jasno zatiaľ. Vraví si, že teda nevyspytateľné, ale je tu krásne zatiaľ a takto akože v bundička vo krátkom rukavi úplne super. Požičali auto a mám tu pre vás taký tip, že pokiaľ pôjdete na Madeiru, určite si vezmite, ak to viete šoferovať, automat, pretože tam sú také kopce, že niekedy sme si mysleli, že fakt, že nevidíme. Ja som sa strašne bála, že sa s tým autom pustíme dolu, takže ja som niektoré kopce na jednom parkovisku napríklad vystúpila von, Ondra tam zaparkoval a ja som došla pešo za ním. Tak som sa bála, že fakt to bolo pomaly pravý uhol, 90 stupňov skoro, fakt akože extrém. A určite sa mrknite na autopožičovne, ak pôjdete náhodou do hotela, kde sme boli my, tak hneď tá autopožičovňa nad tým hotelom, odtiaľ sme si brali my auto. Len aby ste vedeli, že treba automat a ideálne malé auto, pretože sú tam aj úzke cesty a dole je spád. Hej, takže nechcete manévrovať s nejakým obrovským autom. Takže len taký malý tip. Toto sú rybárske siete a tam je aj nejaká loďka. Neviem, čo to robia. Aha. Čakám na Ondra a vôbec neviem, kde je. Išiel na záchod a už hodinu je preč. Myslíte si, že ho máme zvládať? Ešte počkám hodinu, čo? Nie. Takže takto si normálne žili a toto tu je asi nejaké Airbnb. A vyzerá to fakt dosť cool. Hello! Takže my už sme pozreli domčeky, urobili sme hike. Inak tá turistika, no, čo sme robili, to malo asi, že 9 km alebo 8. A teraz ideme ešte na nejakú prechádzku, čo bude mať 6 km a už to nebude hike, už to bude iba rovné. Potom ideme na večeru späť. Ja som sa trošku pripiekla na ramenách. Mám alergiu na slnko a akože, alebo takú precitlivenú kožu. A ako vždy, zase som sa spiekla, lebo som si nenatrela poriadne SPF-ko. Takže dúfam, že nedostanem nejaké úpal, alebo že proste nebudem mi zle, lebo som celkom unavená. Ale myslím si, že to bude z toho slnka, pretože vonku na nás fakt pieklo a ja som nemala väčšinu času ani šiltovku. Ideme teraz na tú prechádzku a potom ideme na hotel. A ja chcem takéto sliepky.
Oni úplne závidia tým ostatným. Ja tí ostatní úplne závidia. Mne došla druhá, mne došla sojka asi. No ja neviem, čo to je za vták. Tak a tu nám to totálne pripomína Twilight. Takže oni mi dali na narodeniny takúto obrovskú tortu. Sakra, to budem musieť celé zjesť sama. Že, Ondri, bez teba? Ježiš, to je strašne zlaté. Bože, ja to rovno ochutnám. Dobrá. Extra. Hej, reálne toto sú narodeniny a ja vám to poviem, pretože tu viem, že môžem byť k vám úprimná. Reálne to je taký trpký deň pre mňa, pretože ja si nepamätám dátumy, hej, že kto má kedy narodeniny a tak a proste nevadí mi, keď na mňa niekto zabudne, ale keď na vás zabudne človek, ktorého považujete za najlepšiu kamarátku a zabudne druhý rok po sebe, aj napriek tomu, že ona má narodeniny hneď po vás, aj napriek tomu, že jej gratulujete na jej narodeniny a ona sa spätne ani ako neozve, že by vám zagratulovala, tak to zabolí. Takže toto bol pre mňa trpký deň, lebo som si uvedomila, že asi nemám najlepšiu kamarátku a neviem, no, urazili by ste sa? Ja som sa fakt ako urazila, no. Nepredpokladám, že to bude vidieť, takže sa tu s vami o to delím a bola som úplne, že super! Aspoň si na mňa spomenuli ľudia z hotela, keď už nie je najlepšia kamarátka, že? Ale inak to bol krásny deň a nenechala som si ho pokaziť, bola som úplne na najkrajšom európskom mieste podľa mňa, aké existuje, lebo je to fakt doslova, že raj. Bola som s mojou láskou, takže úplne všetko v pohode. Akurát sú niektoré veci, ktoré vás zamrzia, keď sa to stane od ľudí, od ktorých to nečakáte. A ja teraz nevravím, že sa máte prestať baviť s ľuďmi kvôli tomu, že zabudnú na vaše narodeniny. Toto nebolo len o tom, to bola taká akože posledná bodka, ale čo som tým chcela vlastne povedať je to, že ľudia do života prichádzajú a odchádzajú. Je to úplne normálne a reálne v živote stále spoznávaš nových a nových ľudí, tak je prirodzené, že nejakí tí starí odchádzajú a je to taký bežný kolobeh a treba si na to zvyknúť a treba to brať tak akoby, že s nadhľadom. Aspoň ja to tak mám, že keď sa mi to stane, aj keď to fakt akože zamrzí, tak teraz sa z toho nerútim, alebo nie som taká, že nemyslím si, že by to bol koniec sveta, chápeš? Že proste všetko sa deje z nejakého dôvodu a treba to tak brať. Takže bol to krásny deň inak a presúvame sa ďalej. Ukáž ten druhý. Dneska tu už máme piatok. Tak, dneska ideme do pralesu. Ja som vôbec nevedela, že tu majú pralesy, ale tá príroda tu fakt vyzerá jak za Avataru. A že vraj tu nejaké majú byť. Čo je úplne najúžasnejšie je, že tu nemajú žiadne nebezpečné zvieratá, žiadne hady, žiadne žaby. Takže som zvedavá. Vlastne ja som sa ešte neučesala, ale ja už idem na raňajky, takže potom to doriešime. Teraz musím ísť jesť. Ale zatiaľ toto je fakt ako nádherné. Tá príroda, to je úplne dokonalá. Teplota je tu super, že tu není proste 40 stupňov. Je tu tak 25, akože slnko silné. Vôbec som sa nespavila, že? Takže toto je mascarpone, Nutella, ovocie, ochutnávka. Mňam. Tu je fakt banánový džem. Na hotel prišiel chlap s tak veľkým vtákom, ale akože fakt s veľkým, pretože, prosím vás, tam zvykli lietať normálne, že holuby na terasu a ten hotel si zaplatil nejakého chlapa, ktorý tam vždy na raňajky prišiel s obrovským vtákom, neviem čo to bol, nejaký orol, vyhnal ho von a všetky holuby odleteli. Takže to som prvýkrát v živote videla a akože, chápete? Máme po raňajkách, inak ten vták, čo tam bol, tak to bol, aby odháňal holuby. Došlo mi do dosku, prvýkrát som to teda videla a včera tam ani ten pán nebol, ani predčerom. Ja sa idem dať dokopy a už ideme do tých pralesov, takže som vám iba chcela povedať niečo o tom vtákovi. Takže sme tu v obchode. Chlapi sa nikdy nevedia orientovať v obchodoch, všimli ste si to?
Ondra je bezo mňa úplne stratený. Keď ide so mnou do obchodu, tak je tam tak 15 minút, ale keď ide so mnou, tak je tam tak 15 minút. A keď ide sám, tak on sa vráti, že o 2 hodiny. Chlapi sú bežne úplne stratení. Hej, toto sú oblaky, chápete? Ja natočím, že jak toto vypadá. Máme takýto úzky chodníček. Tu na dole už je priepas, takže trošku vyschizovaná som. Ale je to tu krásne. Úplne extrém. Takže sme tu, otočili sme sa, pretože to bolo fakt ako extrém strome. A bol tam úplne taký spád a iba 2 lanka okolo, takže sme sa už strašne báli, ale je to tu nádherné a určite by som to neodporúčala, že keď idete s deťmi alebo tak, lebo je to také nepríjemné, ale akože krásne. Takže, už sme po turistike. Ja si tu nadávam inak chlebík, ten čo včera. Takže chlebík a ešte si tam rajčný. A ideme na hotel. Chceli sme dať ešte jednu turistiku, ale Ondra, ho boli hrdlo. Taký unavenejší a mne akože nevadí, že ideme späť, pretože neviem, akože tiež by som si chcela dať asi taký chill. A vyšla nová Wednesday, tak si pozrieme Wednesday. No a potom možno večer pôjdeme ešte nejak k oceánu alebo tak, ale dneska je 3. deň a vraví sa, že 3. deň je ten krízový deň. Takže mne vlastne nevadí, že máme teraz také voľníčko. Takže tak. Moja narodeninová torta som dneska dojedla a akože fú, akože riadny kus mi dali, no ale tak keď už, tak už. Ten hotel bol fakt úžasný. Mal síce 4 hviezdičky, ale reálne, že za mňa to bolo úplne, že dobre, nebola som vo veľa 5-hviezdičkových hoteloch, ale prišlo mi, že za tú cenu na fakt dobrej úrovni. Každý deň sme tam mali iné jedlo, inú kuchyňu. Mali sme tam napríklad večeru japonskú, mexickú, arabskú, takže sme vždy s Ondrom hádali, že akú večeru budeme mať znova a bolo to super. Jedlo bolo dobré, takže akože my sme fakt boli spokojní. Za takú cenu, taký pekný nový hotel. Dobré ránko, my už tu máme sobotu. Čo tam pijem, je taká ich madejrská Fanta. Oni majú ako typické ovocie marakuju a toto bola marakujová limonáda. A jeden z vás nám to odporúčil, keď sme to dávali na storka, že si to máme kúpiť a vyskúšali sme. A škoda, že sme to vyskúšali až v druhej polovičke toho výletu, pretože to bolo úžasné a pili by sme to tam úplne, že každý deň. Tak a dneska je ďalší deň a my už máme po raňajkách a ja som sa vám chcela ešte vyjadriť k tomu včerajšku, pretože včera, jak som si dala tú 200 gramovú asi, alebo neviem koľko to malo, tú kocku čokoládovú, čo som dojedla ešte si mojich narodení deň predtým. Tak a presne toto by pre mňa bola kedy znamenalo úplne začiatok totálneho záchvatu, kedy by som utekala do obchodu, nakúpila si všetky sladkosti a na večeri zjedla úplne všetko, čo som videla. A práve, že nič takéhoto sa nestalo. Ja som teda jedla viacej ako normálne, lebo normálne si nedávam 200 alebo 300 gramovú čokoládovú kocku na Olovrand. Ale práve, že to pre mňa neznamenalo nič. Ja úprimne mám aj teraz takú tú fázu predmenštruačnú, tuším luteálna sa to volá a ja mám aj väčšie chute, keď mám túto fázu a včera som zrovna také akože chute mala, takže to tak dobre padlo, že sme zrovna aj tú kocku mali. No a chcem vám iba povedať, že práve, že som šťastná, že už takéto tie záchvaty nemám a čo mi veľmi pomohlo, bolo vyriešiť si tie emócie a nehľadať tú útechu v jedle, ale nemať ten pocit, že keď si dám niečo takéto, tak to znamená, že som niečo pokazila, pretože ja som nič nepokazila a keď to proste pochopíš, tak úplne inak sa budeš na to jedlo pozerať, takže samozrejme akože bála som sa trošku, že či mi to nespustí emocionálne jedenie alebo záchvatové predanie, ale iba som si potvrdila, že
že naozaj som proste už si všetky tieto veci vyriešila v tejto luteálnej fáze, teda myslím, že to je ona, keď mám PMS, tak naozaj mám väčšie chute, reálne sú aj, že aj týždeň to niekedy trvá, že mám stále väčšie chute, ale čo mi veľmi pomáha je, za normálnych okolností, keď nie som napríklad na dovolenke na hoteli, tak robiť si viacej ako bielkovinové jedlá, akože viacej ako obvykle a snažiť sa mať v každom jedle bielkoviny, pretože oni majú sítiaci efekt a vlastne vďaka ním potom nemám také tie obrovské chute, takže to mi veľmi pomáha, ale jak sme na hoteli, tak nemajú tu úplne až taký veľký výber bielkovín, aj keď tento hotel je fantastický, ale tak akože snažím sa. A teraz ideme do toho pralesa, jak som vám už povedala, tak asi 4-krát, takže ideme si do supermarketu znova kúpiť nejaké jedlo a ja si teraz kúpim niečo viacej bielkovinové. Bohužiaľ to proste je všetko spracované, ale tak proste jak máme jesť zo supermarketu, nemáme si kde navariť. Dneska sa zamerám na to, aby som mala viacej bielkovín tu na z tých vecí, čo si ideme kúpiť. No a ja som prosím vás vstúpila pri tých krávach do nejakého hniezda plného kliešťov a mala som na sebe 4 a úplne som mala schýzu, takže som sa celá vyzlikla, úplne donáhla na parkovisku hanba a potom som na seba vyliala liter vody, takže som sa sprchovala. Ondra ma asi 10-krát pozrel, či nemám kliešte a potom som sa ešte utierala vlhčenými obrúskami a stále mám pocit, že proste na mne sú nejaké kliešte, takže sa hrozne bojím, aby sa na mňa neprisali. Takže hneď ako budeme doma, tak sa hlavne osprchujem. Nikdy som sa viac nestešila na sprchu a dúfam, že na mne fakt žiadne nebudú. Tu sa nekradne, takže si môžete zobrať čokoľvek chcete a zaplatíte to kartou, QR kódom teda, alebo normálne, že tam hodíte do pokladičky, chápete? Fakt dobré. Škoda, že som to objavila predposledný deň. Tak a toto bola asi úplne že najtežšia túra, ale nie že fyzicky, ale psychicky, pretože máte chodník nad priepasťou a vedľa máte iba také akože malé kábliky a ešte je to v pralese, takže to je všetko šmiklavé a akože my sme mali obyčajné tenisky, takže som sa hrozne bála. A hlavne, že tam proste, to bol taký úzky chodník a ešte ste sa museli vyhýbať a niektorí turisti tam proste neboli, že tolerantní, že by vás pustili, pretože ja neviem, vychádzate alebo tak. Nie, jeden cez druhého a proste akože bála som sa a niektoré úseky som napríklad musela, že vstupnúť na tie levády, čo odvádzajú tú vodu. Tuším, tak sa to asi volá. Tak to je vlastne taký ako jarok, ale ako vyvýšený. A ja som si niektoré ako chvíle musela vstupnúť na ten jarok vyvýšený, ale akože keď som si na to vstúpila, tak ja som bola vyššia ako to zábradlie a za tým zábradlím bola priepas, takže ako mega schizu som mala a ešte Ondra ma totálne štval, pretože on sa až tak nebal, takže on sa proste napríklad niekedy, že nepozeral úplne pod nohy alebo čo a ja som bola z toho úplne vyschizovaná. Pretože sa tam stala jedna hrozná vec. Pozerajte ďalej. My už sme na hoteli a boli sme na tých vodopádoch, tam to bol extrém, čo viete, jak sme tam boli, tak reálne sme šli okolo a bola tam taká skupinka ľudí, traja boli, 2 dievčatá a 1 chlapec a proste
ona tam úplne plakala jedna a oni dvaja boli úplne vystresovaní a proste tam asi niekto tam akože sa strepal dolu do tých spádov a bolo to extrémne akože strmé a my sme boli úplne z toho vyschizovaní a nakoniec potom keď sme to všetko prešli celú a úplne aj výkriky a tak som počula, to bolo úplne hrozné. A ešte jak som sa ja cítila, keď tam bol taký úzky chodníček a proste počujete tie zvuky a hlasy, ale proste im tam pomáhali ľudia. Takže nakoniec to dobre dopadlo aj, lebo vlastne ten chlapec vyviazol úplne v pohode. Mal poškrabané trošku koleno a ruku, ale inak mu nič nebolo. A vlastne oni, ak tam behali, tí jeho kamaráti okolo, tak oni hľadali inú cestu, ako by sa on mohol dostať preč z toho korovia, ale akože bola som strašne vyschizovaná, som rada, že to takto dopadlo. Takže to bolo úplne, že akože je to tu občas také, že sa musíš dávať pozor, kam stúpaš. No a ale inak to bolo akože krásne a teraz ideme na večeru a máme pred sebou už posledný deň zajtra, chceli by sme ísť na delfíniky a veľryby, tak uvidíme, že či sa to podarí a zrovna sa tam ide na katamaráne a to neviem, že ak zvládne môj žalúdok, pretože no uvidíme, každopádne teraz ideme na večeru a ten zvyšok na zajtra domyslíme potom. A sme na konci tohto videa. Ja dúfam, že som vám preniesla aspoň trošku slnečka do upršaného Česka a Slovenska a že sa vám Madeira páčila. Dúfam, že ste to so mnou aspoň takto trošku precestovali a určite budem šťastná, vďačná, keď mi dáte vedieť, ako sa vám toto video páčilo. Prosím, komentár, like, odber, všetko, čo mi dá najavo, že sa vám to páči, mi pomôže v tvorbe ďalej a motivuje ma to ďalej, takže budem moc šťastná. Pokiaľ by ste ma chceli podporiť, tak mám svoje Hero, ale to funguje ako samostatná platforma, pretože tam mám zdravé jedálničky v rôznych kalorických hodnotách, databázu receptov v rôznych kalorických hodnotách, pilates tréningy, ktoré točíme s inštruktorkou pilatesu Anet. Takže môžete mrknúť aj na to, je tam toho fakt strašne veľa a za cenu jedného odberu máte prístup ku všetkému a zároveň ma podporíte. Takže môžete mrknúť aj tam, volám sa tam Janka.Tkacová alebo Reset program, takže to je na Hero a ja budem šťastná, ak sa vidíme znova. Fungujem na Instagrame, fungujem na TikToku, na Spotify máte môj podcast a my sa vidíme asi na budúce.